Takže ešte raz dobrý večer. Pokiaľ ma nebudete počuť, alebo budem hovoriť veľmi rýchlo, tak ma zastavte a kladte mi otázky, pokiaľ budem vedieť. A dávajte proste také otázky, na ktoré viem odpovedať. Dobre. Tak zaznelo tu strašne veľa informácií. Niekto boli presné, niekto boli menej presné. Ale ako v celku to bolo fajn, že ste dostali taký prierez o tom zelenom šialenstve, ktoré nás postihuje, či toto, o tom inom šialenstve, ktoré nás postí, ktoré teraz zažívame v roku 2020. A aj o tom, teda, čo nás čaká. Neviem, kde začať asi, alebo čo vás asi zaujíma. Skôr vás zaujíma asi podľa mňa to, ako vás to postihne v peňaženkách však. Alebo čo nás tu čaká v týchto scénach. Ja som teraz dvakrát po sebe, bol som aj v Infovojde, stávali o tom aj s pani Mimišravovou. Som sa chcel vysvetliť, ako to vlastne funguje celá tá cenotvorba a čo vlastne je energetika. Je to strašne zložitý proces a v tej krátkej dobe to ako sa nedá celkom jasne povedať, alebo respektíve tak, aby to všetci pochopili. Aj taký rýchlo kurz geniality vám chcem aspoň troška priblížiť. Poďme začať s tou cenotvorbou, lebo to bude asi najzaujímavejšie a potom sa dostaneme k tým ostatným otázkam a nechám skôr potom priestor vám, aby ste sa pýtali. Keďže sieťové odvetvia ako také sú navzájom previazané, to znamená, medzi sieťové odvetvia radíme elektroenergetiku, plynárenstvo, teplárenstvo a vodárenstvo. Čiže to je všetko to, kde potrebujete mať ku tomu domu alebo k tomu odbernému miestu privedený jeden vodič, jednu rúru, ja neviem, jeden odvod z kanála. A aby to nemali ste 10 vodičov, tak preto je to regulované a preto sa to musí riadiť troška inými pravidlami. Do týchto rúr, do týchto potrubí, do týchto vodičov je potrebné pustiť, alebo sa Európska únia, keďže sme sa stali členmi, je treba pustiť iných dodávateľov, abyže nastal nejaký tzv. Konkurenčný boj alebo konkurencia, kde si môžete vybrať dodávateľa svojho výrobcu, ktorý vám dodá tú elektrínu. No, čo sa stalo, vidíte sami v priebehu posledných rokov alebo tohto roka, ako sa vlastne rozutekala cena energie, cena elektriny, hlavne cena plynu. No, čiže ako sa celá tá cena vlastne tvorí a prečo to je tak, prečo tá burza, prečo som dostal strašne veľa otázok v poslednom období na to, prečo musíme obchodovať cez burzu. No to pravda nie je, pretože každý výrobca, ktorý vyrába elektrickú energiu, tak má právo sa rozhodnúť, komu a ako tú elektrínu predať. Ja mám, vlastním si nejakú vodnú elektráreň, vlastním nejakú jadrovú elektráreň ako firma A. Tuto pani Juditka vlastní, ja neviem, tepelnú elektráreň, vlastní Váskú kaskádu, firma B. A tá si rozhodne vyrobí si, ja neviem, x megawatt hodín elektriny a ponúkne ju, môže ju ponúknuť na voľný trh. Čiže nájde si odberateľa, ktorý potrebuje elektrínu. Máme kopu závodov na Slovensku, tak samozrejme všetky elektrina zasahuje do nášho života každodenne, či sú to pekári, či sú to strojári, či sú to aj ktokoľvek, iné podniky, tak mu ponúkne, pozri sa, ja tu som vyrobil 1000 MW, chceš kúpiť odo mňa za túto cenu? Áno, chcem, dohodnú sa a uzavrú kontrakt. A to urobili napríklad naše slovenské elektrárne v roku 2020, keď predali celú na x rokov dopredu. Na bázi bilaterálnych kontraktov s niektorými firmami, bez toho, že by niekoho na to boli upozorniť, respektíve, že by zástupcovia štátu, ktorí sú v tejto inštitúcii, keďže Slovenská republika má 30% podiel, alebo vlastne 30% podiel v slovenských elektrárniach, tak bez toho, že by títo ľudia o tom vedeli, alebo možno o tom naozaj vedeli, ale nepovedali, neinformovali, a určite by ste o tom nevedeli, ako my ako odberatelia, tak táto elektrina sa predala na ich rok dopredu, aj dokonca z toho bloku, ktorý ešte nie je v prevádzke. Proste bola predaná, kontrakt podpísaný, dovidenia. Takže to je tá bilaterálny kontrakt. To môžete, keďže ste lenivši a Slováci sú nám tiež sme ako od prirodzenia leniví, že sa nám nechce, tak môžeme tú elektrínu predať cez burzu. To je proste, to si predstavte ako jeden počítač, ktorý tu je na stole a vy dáte do toho počítača, došlete, veľmi jednoducho povedané, tam nejaký údaj. Tuto mám takúto ponuku, dávam a na tej druhej strane vlastne prichádzajú to istého počítača dopity. Ja chcem kúpiť toľko a toľko a ten v tom počítači sa to spáruje a tá burza to proste vyhodnotí a tých kontaktov dá dokopy. Čiže to je burza. Ale vy nemáte povinnosť, ani Slovenská republika, nikto iný, žiadny výrobca,
nemá povinnosť, aby cez túto burzu proste tú elektrínu predával. Hej. Čiže to je len o tom, že si uľahčím alebo neuľahčím prácu. A teraz, ako sa tá cena elektriny tvorí? Pre vás ako pre odberateľov a pre malé podniky. Lebo máme tu dve kategórie odberateľov. Regulované subjekty, to sú tí, ktorí sú, mali byť akože pod ochranou štátu, ktorí od roku 2001, keď vznikol regulačný úrad, alebo úrad pre regulačné sieťových odvetví, povedali, že budú chrániť, to znamená, to sú obyvatelia malé podniky so spotrebou do 30 MWh elektrické energie alebo do 100 MWh zemného plynu. Čiže to sú chránení, ktorí budú používať nejaké výhody a tá druhá partia budú veľkí odberatelia, ktorí si môžu dovoliť zamestnať energetika, ktorý môže chodiť do toho, na tú burzu a vyberať si lacnejšiu ponuku. Tak tí ostali by nechránení. Ale všetci majú jedno spoločné, že Úrad pre reguláciu sieťových odvetví reguluje všetky tie cesty alebo náklady na tie cesty, ktorými ku vám prichádza tá hmota. Čiže to, čo kope, alebo to, čo smrdí. Hej? Čiže elektrina, plyn plus tá voda. Takže oni proste povedia úrad, že určite pravidlá nastavia tak, aby tieto subjekty, ktoré vlastnia tieto rúry, alebo tieto vedenia, to znamená, to sú tie distribučky, prenosová sústava, ostatné tie veľké podniky energetické, ktoré nastavujú určite pravidlá, že do tej ceny môžu dať nejaké primerané náklady, že tam nemôžu dávať svoje kratšie zariadenia, nemôžu tam dávať odmeny pre svojich šéfov, pre svojich manažérov, limuzíny a neviem čo, všetko ostatné ich dovolenky, ale iba tie náklady, ktoré súvisia bezprostredne s výrobou tohto, alebo s prenosom, alebo s dopravou tohto média. To je proste regulované, tak to má fungovať. K tomu sa pre chránených odberateľov pridružuje tzv. Komodita, to znamená to, čo som povedal, to, čo kope alebo smrdí. A na Slovensku sme prijali v roku 2012 na základe smernice Európskej únie také pravidlo, alebo do zákona sa dostalo to, že sme prijali určité pravidlo, ako sa vlastne má kótovať alebo má stanovať táto cena tej komodity. Hej. A tu sme prijali problém, ktorý teraz nastal. Ja som sa nesačil čudovať, keď vyhlásila vláda Slovenskej republiky, že ideme stropovať cenu vo výške 199 eur za megawatt hodinu elektrické energie. Odkiaľ táto cena vznikla? Kto ju vypočítal, čo obsahuje vlastne táto suma? Alebo 99 eur za megawatt hodinu na zemný plyn. Vy ste to niekto počuli? Alebo ste sa takých informácií dostali? No ja určite nie. Ja viete, že v sieťových odvetviach robím dosť dlho a v energetike celý život. Nikde som nenašiel zmienku, z čoho vznikla táto cifra. Keďže vieme, môže byť z igrovej hlavy, alebo skoro neviem z ktorej pometenej, ale keďže vieme jednoznačne, hej, a to sa dá preukázať, a to aj Slovenské elektrárne vám potvrdia, aj odborníci, ktorí robia v energetike, že napríklad, keď sa dotknem tej elektrické energie, že výrobné náklady, alebo cena výrobnej elektrické energie na Slovensku je v priemere 60 eur za megawatt hodinu. To znamená, tá cena sa spočíta tak, že zrátate všetky náklady na jednotlivé zdroje, ktoré majú Slovenské elektrárne v portfóliu, čiže náklady na prevádzku jadrových elektrární, náklady na prevádzku vodných elektrární Váskej kaskady, náklady na prevádzku Vojan, Novák a všetky ostatné, dáte to hromady, vydelíte to dostup výrobnej elektriny a vyjde vám priemerná cena. To je tých zhruba 60 eur aj s primeraným ziskom. Hej. Pýtam sa, kde vznikla suma 199 eur. Prečo my stropujeme cenu 199 eur, ktorá postihne všetkých odberateľov, to znamená kaderníkov, kultúrne ustanovenie, knižnice, bary, ja neviem, čo ešte pekárov. Hej. Čiže zo 60 eur, ktorá bola cena v roku 2022 úradom stanovená ako základná, tak teraz toto sa zrušilo a ideme na 199, čiže trojnásobný náraz zhruba však, dobre počítam. Čiže trikrát sa nám zvýšila cena komodity. Čiže toto musíme zaplatiť, a to zaplatíme prosím pekne všetci, bo v každom výrobku, v každom pohári vody, v každom rožku, v každom tomto, tí pekári a tí výrobci to tam musia dať. Však oni musia ten základ, strop, hej, zastropovanie zarobiť. Ale dneska bola na trhu cena píku, som pozeral, keď som išiel sem, tak bola nejakých 212 eur za megawatt hodinu, čiže už ten rozdiel, už tých 110 nestačí, už tam zase musí niekto sanovať. A teraz si predstavte, že
bude v roku 2000, bude v mesiaci marec, apríl, bude cena, čo sa predpokladá na burze, toto sledujete, tak to uvidíte, že je tam nejaká cena predprognozovaná zhruba na úrovni 360 eur za megawatthodinu. Čiže od tých 200 do tých 360 máme 160 eur. Čiže tento rozdiel sa zaviazal štát veľkodušne, že bude garantovať cez nejaké nariadenie vlády. To znamená, zaplatí to a dá to tým odberateľom. To znamená tým, ktorí tú elektrínu vlastnia, keďže slovenské elektrárne už ju nemajú, tak musíme kupovať na tej burze a musíme ju kupovať proste kdekoľvek vo svete od tých, ktorí nám ju kedysi vykúpili pred rokom, pred dvoma. To znamená, že my sa vlastne ten rozdiel 199 zaplatíme automaticky vo výrobkoch. To je pochopiteľné však, ale od tých 199 do tých 400, alebo koľko bude na tej burze, tak zaplatí za nás štát. Čo znamená čo? Že štát dal v rozpočte 3,5 miliardy vyčlenil na pomoc podnikateľom. To znamená čo? Zoberieme si na to pôžičku? Asi áno však, lebo však tie peniaze vyfabrikujeme. Tak to znamená, Slovenská republika asi bude musieť zobrať pôžičku a my to budeme splácať v nejakých obdobiach. Alebo druhá možnosť, zoberieme to zdravotníkom, školstvu, iným odvetviam. Ja neviem, teda ja si myslím, že asi naša osvietená vláda rozmýšľa, takže si na to zoberieme pôžičku. Lebo to je najjednoduchšie a proste to je transparentné a to proste nás. Tých 7,5 miliard dôvodov, ktoré máme pred sebou, prečo sú tu, tak ešte udrží pri moci. Čiže sa vrácam k tej podstate, že komodita ako taká sa nám nejako zafixovala na tých 199. To znamená, táto suma pôjde aj vám ako domácnostiam do cenotvorby. Nemyslíte si, že tento kontrakt, ktorý slovenské elektrárne podpísali, že bude len tak, alebo že tá Matovičom vyrokovaná nejaká memorandum, tých 61 bude len tak. Veď aj slovenské elektrárne, keďže na trhu je cena, teda je, predali tú elektrínu, to znamená, že musia kúpať tú elektrínu z trhu, aby ten kontrakt naplnil. Čiže oni budú od tej vlády žiadať vyrovnanie toho rozdielu do tých 61. Boli by hlúpi, lebo prečo by to nežiadali, keď majú tam akcionára Čecha, majú tam akcionára Taliana a my máme iba 30%. Takže stane sa to, že po slovenské elektrárne si budú ťahať a žiadať tento rozdiel 61, čo bol v tom memorande, do tých minimálne 190 alebo do tej trhovej ceny, aby im niekto zaplatil. Odkiaľ to zaplatíme? Zase zo štátu rozpočtu. Že to sú skryté, o tom to nikto nehovorí. Prečo sa ľudia nepýtajú, ako ste podpísali, ako chcete rozdiel vykryť slovenské elektrárne, lebo to je zhruba 6 terawatthodín pre Slovensko, čiže to je asi tretina produkcie, no niečo menej ako tretina, 28% produkcie alebo spotreby domácnosti, keďže Slovensko má celé spotrebu asi 28 terawatthodín elektrické energie a vyrobíme toľko isto. Domácnosti spotrebujú z toho zhruba 6. Hovoríme o elektrine. Takže o čom to je, že zase budeme to splácať v budúcom dlhu. Takže toto je asi v tej komodite. A teraz ako ďalšia jobovka, ktorú zase nikto nespomína v televízii z našich politikov je tá, že ako ste videli tam na tom koláčovom grafe, že koncová cena energie elektriny sa neskladá len z tej komodity. Tá tvorí približne 40%, teraz troška viac, ale je to 40% asi z celkovej ceny. Hovoríme o domácnostiach a malých podnikov. Ale ďalšiu časť, zhruba tých 30% ďalších, viac ako 30%, tvoria poplatky za distribúciu a prenos. No vlastne to sú za tie vedenia, za tú obsluhu, alebo za tie dopravné cesty, ktorými sa tá elektrina dostane ku vám. A teraz si predstavme, že či je tá biela časť, to je tá komodita, čo ste tam videli, a ostatné proste sú tie iné zložky. Ale čo vám nikto nepovedal, a ja som to počul prvýkrát asi pred prvými týždňami po sviatkoch, že ideme sanovať ako vláda, alebo akože dobropisovať, čo vlastne vám pomáhať iba v komodite. Ale v tej ich ostatných zložkách, čo sa týka distribúcie a iných nákladov, to znamená TPS-ky, TSS-ky a týchto ostatných, tak na vás sa vykašľame. Ale aj tieto položky narástli minimálne o 50% každá jedna. Čiže keď to zoberieme suma sumárium pre vás ako pre obyvateľa, pre občana alebo pre malý podnik, sa stane to,
že koncová cena narastie o zhruba 200%, minimálne, to je minimálny nárast, oproti roku 2022. Čiže na to sa pripravme. Ja budem rád, keď to tak nebude. Ale to je minimálny nárast. Práve z toho titulu, že rozhodnutia úradu pre regulácie sieťových odvetví vyšli 30.12.2022. Nikto ich nevidel. To je ako Kolumbovu ženu. Veríme, že je tam, ale nikto nevidel. A ja som teda napríklad sa to rozhodnutie videl včera, prvýkrát, keď tam bolo zverejnené. Ale čo je najhoršie na tom, to, že vy ako odberatelia, ako domácnosti, vlastne podnikatelia, odberatelia, vy ste mali byť informovaní najmenej podľa zákona 30 dní vopred, mali by ste mať zverejný cenník, aby ste vedeli, čo vás čaká. Čiže 30 dní pred dátumom, keď začne platiť cenník, tak by ste mali byť o tom informovaní. Ja som to spomínal, že včera, keď sme diskutovali s pani Šamovou, že ja som raz, keď som bol predseda úradu, urobil to, že som o 2 dní vydal neskôršie rozhodnutie a už ma išli novinári ukrižovať. Teraz je takzvané, tak tichučko, všetci sme ticho, všetci sme spokojní a tešíme sa z 200 eur na billboardoch, ktoré nám Vlahovskoľne Matovko posunul, pritom z pravého vrecka nám dal 200, do pravého vrecka nám dal 200 eur a z ľavého nám vybral 400-500 eur bez energie. Však to je ako, kde sme sa to dostali, kde sme a čo ideme ďalej s tým robiť. A to sú holé fakty, ktoré sa dajú spočítať, ale o ktorých nikto nehovorí. Ani novinári, ani naša vláda, o ktorých sa močí, médiá sa nedozvíjajú. Takže proste to sú asi také fakty, že tej komodite som povedal, k tým ostatným poplatkom som povedal, či pripravíme sa v elektríne na ten nárast zhruba o tých dvojnásobný teda ceny, ktorá bude, ale možno to nebude hneď vo februári, ale s vyúčtovacími faktúrami a postupne vám to bude prichádzať. A ten udržateľnosť toho balíka 3,5 miliardy, hej, tento rok je 3,5 miliardy vyčlenených, čiže musíme si zaplatiť. Budúci rok bude to isté? Bude to viac? Ja si myslím, že to bude viac. Ďalší rok zase to bude viac a z čoho to ideme platiť? Čiže ideme sa zadlžovať a budeme ovládateľní nad národným dopom. Takže treba si uvedomiť, že treba aj hore zodvihnúť si hlava, povedať, tak chlapci, odtiaľ to dosť a poďme začať dať hlavy dokopy a robiť niečo preto. Ja som to spomínal tie, že ja to z obľubou spomínam, keď som bol ja v úrade, tak sme vytvorili takzvanú energetickú komisiu V4. To bolo nie združenie, ale to sme sa dali dokopy všetci predsedia regulačných úradov, teda všetci štyria, koľko nás bolo, keďže Slovensko, Poľsko, Maďarsko a Česko už je iný objem ľudí, iná sila v rámci Európskej únie. A tak keď sa proste v Bruseli povedalo, že toto chce presadiť a my sme sa dohodli štyria, že nie, že to nebude. Len treba do toho Bruselu ísť a povedať, že nám sa to nepáči, nám sa to nehodí, keď zodvihnem nás za to, že nebudem poslúchať a že ja tú ruskú ropu chcem, tak podľa pravidel Európskej únie není sila, alebo musí byť prijaté rozhodnutie konsenzuálne, to znamená všetkými hlasmi. Keď čo len jeden povie, že nie, tak jednoducho toto rozhodnutie prijaté byť nemôže. Toto niekto z nás urobil, z týchto krajín a z týchto našich teliatok, ktoré sú tam teraz. Niekto povedal, že pozor, ja si nesúhlasím, ja chcem tú našu lacnú, ten lacný plyn z Ruska, lebo máme kontrakt do roku 2028. Toto niekto tam povedal? No nikto. Všetci sme umávali, proste ako hoviatka, áno, tak my ideme za tie sankcie a my proste chceme tak a budeme platiť radšej ten plyn za 100 eur, alebo koľko, ako za tú cenu, čo máme dohodnutú do roku 2028. Takže tomuto ja prestávam rozumieť, že čo toto máme za ľudí a preto naozaj treba, aby sa čím skôr toto celé zbalilo, odišlo preč a treba aj s tým k tomu referendu naozaj ísť a povedať, že ja si to nie som politik, ja som slúbil, že poviem, že naozaj, a ja pôjdem takisto, že treba proste preukázať, že som Slovák, že som, mám charakter, že viem, že je to zlé a že jednoducho treba toto zmeniť, teda čím skôr toto upratať. No a čo sa týka ostatných médií, tak necháme sa teraz na vás, na vaše otázky, alebo čo vás zaujíma, pokiaľ budem môcť, tak odpoviem. Ak teda máte nejaké... Máte otázky, kľudne sa pýtajte. Ale aby som vedel, hej, tak sa pýtajte. Ja musím potvrdiť tú hlášku pána Horenčíka, že keď nám nevydal cenovú vyhlášku podporným službám, začal som na trhu, tak sme tam rešili byť kraticami. Tak som tam dotrej na Slovče. Hej, hej.
Pamätám si. Nevedia, čo sa deje a nevedia, ako z toho von je aj to, že sú vydávané rozhodnuté o VHZ-kovi. Ďakujem. O vyššom hospodárskom záujme. Ja si za tú celú kariéru pamätám na dve VHZ-ka. Jedno bolo vynútené na výroba vo Vojanoch, druhá bola v Nováko. Podpora domáceho uhlia. A za toto obdobie už sú tuším vy za celý mesiac už sú dve VHZ-ka vydané. Jedno je o tom, že elektrárne musia predávať elektrínu za 65 eur, vykupuje to SPPčko a druhé VHZ-ko sa týka teraz týchto malých podnikateľov. A ja sa chcem spýtať, pán inžinier, keby aj odišli, ako by sa to dalo riešiť z pohľadu URSA? Tam by asi museli byť vydané na novo rozhodnutia, všetko prepočítané. Dá sa ten kontrolný interval, ktorý oni miesto prvého pol roka zobrali august, september, keď tie ceny boli najvyššie, dá sa ten proces zvrátiť a spätne zobrať ten prvý pol rok, keď tie ceny boli naozaj nízke? Je to takto, ako nedá sa len to, čo nechcem, hej, ja to takto mám takú obľúbenú frázu, keď to chcem, tak to zmením, hej, čiže nie ja, ale proste, ako je to o ľudskom byti. Isté to strašne teraz zase veľa dali dohromady, áno. Čo sa týka teda VHZ-ka, tých rozhodnutí, ktorí boli vydané ako vo všeobecnom hospodárskom záujme. Áno. To bola, kedy ste kritizovali, alebo verejnosť kritizovala, že podporujeme to s VHZ-kom baníkom v Hornej Nitre, lebo to uhlie sa spáľovalo, to nebolo palivo, to bolo hasivo, ja som pri tom bojoval proste celý život, alebo celé moje pôsobenie na úrade, že to proste treba dať preč, ale dobre, bola to politický, bol to spoločenský, hospodársky záujem, vláda to schválila, nech sa páči, ale malo to logiku, že tam bolo zamestnanosť a bolo tam proste, malo to asi isté ráciu. Toto, čo dneska sedie, to ráciu nemá žiadne. Čiže VHZ-ko boli vydané rozhodnutia, ktoré ale absolútne nemajú zákon ani ničo. Pretože zákon o regulácii sieťových odvetví hovorí, keď hovorí o tom zvrátení, má v sebe jedno ustanovenie, ktoré sme tam dali v roku 2012 na základe smernice Európskej únie číslo 70 a 73, ktorá hovorí o tom, že v prípade, že zlyhá trh, to znamená, že trh nebude fungovať z elektrínou a z plynu, tak má členský štát právo a dokonca aj povinnosť skoro urobiť rozhodnutie tak, aby ochránil svojich odberateľov, svojich občanov, svoj trh, svoje územie a začať regulovať aj komoditu a jej cenu a jej používanie. Čo to znamená v preklade do ľudskej reči? To znamená, že keď sa v roku 2022 začal ten trh rúcať. Už v januári mal 22. roku pán predseda Juris povedať, to používam paragraf 16 o mimoriadnej regulácii, ktorý hovorí o tom, že nariaďujem slovenským elektrárňam predávať elektrínu pre slovenských odberateľov za cenu 61 eur a nariaďujem predávať, alebo koľko tých cen je to, a nariaďujem, aby sa zastavil vývoz tejto elektríny von. Doplním, že pán Juris je riaditeľom, súčasným riaditeľom URSA. Predsedom. Takže, predsedom. Predsedom, hej. Takže to on mal kompetenciu. Áno. Len sa chlapci sa zľakli, stiali, lebo to je proste boj s veternými vlivmi, respektíve. To treba proste mať na to spriehať, že teraz gule a ísť proste do boja a povedať, že takto to bude, buchnú si po stole a ideme na to. A to stačilo napísať jeden list, blbý list do Bruselu, že uplatňujeme tento paragraf. A dovidenia, žiadne toto, žiadne schváľovací proces, ako nás tu krmili, ako ste počuli v médiách, že čakáme na schválenie od Bruselu. My to máme v zákone, tento paragraf tam je, a kedykoľvek aj teraz ho môžeme využiť. Ale čo to znamená v praxi? Keby sme tento paragraf boli využili, to znamená, že neplatíme žiadne tie reparácie alebo kompenzácie tým, lebo je to mimoriadny stav. Namiesto toho, oni urobili všeobecný hospodársky záujem, to znamená, že poprosili tých výrobcov, že robte nám takúto službu a dajte nám za tú cenu a my vám to vykompenzujeme. Na niečo to sú dve rôzne inštitúty, dva rôzne inštitúty, čiže to je mimoriadna regulácia, ktorá proste to je ako vojnový stav, mimoriadny stav a druhá vec je všeobecný hospodársky záujem, že dobre, tak vy nám to dajte, ale my vám to nejako zaplatíme. Toto sme nevyužili a toto môžeme kedykoľvek naštartovať, len treba to začať sa toho chytiť a začať to používať. No a ja mám potom ešte, funguje to? Dobre, jednu otázku. VHZ-ko je vlastne považované za kapacitný mechanizmus, vyšší hospodársky záujem, je braný ako kapacitný mechanizmus. Lenže smernici alebo nariadení 2019/943, vlastne ten winter package, je, že od tuším polovice roku 2021 je zakázané používať kapacitné mechanizmy, pokiaľ neboli dohodnuté do toho obdobia. To znamená, že všetky nové VHZ-ka sú prakticky bez povolenia
neviem, či URSA alebo ACERu, neplatné, alebo proti zákon, v rozpore s legislatívou. Celkom takto nie je. Je tam mechanizmus, ktoré sa to dá povoliť, alebo ktoré umožňujú istým spôsobom výnimky z tohto, by som povedal ohraničenia alebo obmedzenia, ale pre nás to nič nerieši. Čiže aj keby to bolo, alebo zakázané, alebo povolené pre Slovensko, to nič nerieši, lebo tá cena je to stále vysoká. Čiže tú elektrónu nemáme, to je fakt, tá je predaná, hej, a musíme kúpovať na burze za cenu vysokú. Aby som to za uši týchto chlapcov, ktorí to spôsobili a ktorí proste dovolili tento vývoz. Zoberieme si Slovensko, jednoduchý prípad. Vy ste to sami povedali, že Slovensko má vodnoelektrárne Gabčíko, ktorá je majetkom Slovenska. Hej. Tá vyrába, inštalovaný výkon tejto elektrárne je 700, myslím, že viac ako 700 megawattov električov, čo vyrobí zhruba 2 terawatthodiny ročne. Pre potreby Slovenska. Hej. Prečo sme dovolili, prečo pán minister Budaj dovolil predaj objemu tejto elektriny za hranice na budúce obdobie? Prečo ho nenechal tu? To je do neho volajúca skoro vlastný zrad, by som povedal. Alebo inak to nazvať? Sa dá? Asi nie. Ako? No, to už ako si to nazvite, ako chcete, ale toto sa udialo. Proste toto sa predalo von a my aspoň do Gabčíkov sme mohli nechať pre Slovákov, ale ani to nemáme. A ono je to ešte pikantnejšie, pretože elektrárne predali elektrinu, ktorú ani nemajú. Oni totiž pri tých futures, pri tých dlhodobých kontraktoch počítali s tým, že od polovice oktobra nabehne EMO3, tretí blok. Áno, ale on má nabehať energetické spúšťanie naplánované až teraz 27. o 5. ráno. Takže oni musia nakúpať ešte elektrinu na burze, aby si mohli splniť tie záväzky, ktoré si na tej burze urobili. Je to proste fakt. A niekto to zaplatiť musí. Neuveriteľné. Niekto sme my. Každý odberateľ. Cez dane alebo cez takéto nezmyselné vysoké ceny elektriny. Čiže ako je riešenie sa dá nájsť, alebo riešenia sú. Len treba proste dvihnúť tú hlavu a začať proste kolo toho chodiť. A nebáť sa. A samozrejme, ja som to včítal, keď som to hovoril v útorok, som čítal, že čo Slovensko potrebuje v tejto kríze. Potrebuje funkčnú vládu, zodpovednú vládu, tak to, aby to bolo presne zodpovednú vláda, potrebuje funkčný a odborný obsadí regulačný úrad. Potom sa to vyrieši. No to sa potom mi teraz ťažovali, že nikto nedvíha telefóny na úrady. Je to tak, no. A teraz, keď si spomínam, tak akože taká pikoška, keď ja som z úradu odchádzal, tak táto budova sa akurát stavala a v tej novinárska obec nemala nič na toto, na práce akurát. Sledovala, keď ja do toho úradu pôjdem, už keď som bol mimo funkcie, kedy si pôjdem zobrať veci a kedy tam nepôjdem. A normálne z toho boli veľké články v médiách, čo sa tam deje. Teraz nikoho nezaujíma, či tam chodil niekto, či nechodil niekto, čo sa tam deje, absolútne. Proste novinárska obec nezaujíma, žiadny regulačný úrad, čo robí, či nerobí, čo robí minister hospodárstva, či robí, či niečo nerobí, či má nejaké nápady, ako toto vyriešiť? Nie. Takže iba tak. Pán Holinčík, ak sa ja môžem opýtať, tá výhláška 18 z roku 2017, ktorá vlastne, podľa ktorej URSO postupuje a vytvára vlastne tú cenu, tam vlastne od jej začiatku až po predposlednú novelizáciu bolo obdobie od 1.1., až do vlastne za pol rok, kde sa vlastne vypočítaval ten priemer. Tie posledné dve novelizácie toto obdobie skrátili najprv na 4 mesiace a aj to podľa tej krivky vývoja na burze, kde je ten najväčší pík, teda tá najvyššia cena. Pričom ešte ďalšou novelizáciou toto obdobie skrátili tuším na 2 mesiace, lebo je tam len teda august-september. A taká trošku kacírska otázka. Koho by ste vy za takúto zvláštnu tvorbu tohto priemeru akože hnali na zodpovednosť? Troška upresním, to bolo tak, že do asi marca bol ten priemer prvý pol rok, áno, s tým súhlasím. Potom sa zmenil na druhý a tretí kvartál, to znamená apríl až september, ten priemer. Čiže ten prvý až šiestý mesiac bola priemerná cena na burze zhruba 190 eur za megawatt hodinu, čo ešte bolo priateľnejšie, dobre, tak možno to zodpovedať tomuto nešťastnému stropovaniu.
Hej, potom za ten druhý a tretí kvartál tá cena sa vyšplhala, ten priemer na asi 290, myslím, že 8 eur za megawatt hodinu. A potom sa ten 8 a 9 mesiac zase vyšplhal, keď sa to zase zmenilo, to bolo za privatlati, tak na sumu 530 eur za megawatt hodinu. No a teraz odpoveď na tú otázku. Ja som bol, absolvoval som sa strašil a stretnutí rokovania, ja som sa pýtal, že ako vlastne tento úrad funguje a čo vlastne spôsobilo túto zmenu. Tak dostal som takú odpoveď vraj, neoverenú, ja to neviem dokázať ani potvrdiť, ani vyvrátiť, že pán Gálek bol taký šikovný, že on nariadil pán Jurisovi, že musí to zmeniť, lebo to bude, predpokladá, že v tom čase to bude, tá cena bude klesať. To bylo štáty tajomí. Neviem dokázať, neviem potvrdiť, ani vyvrátiť, ale proste táto informácia proste zaznela a ja by som jej aj dokázal veriť. Hej. Čiže čomu to nasvedčuje? Európska komisia nariadila, alebo Únia nariadila, aby každý členský štát vytvoril jeden nezávislý regulačný úrad, ktorý bude naozaj nezávislý a nebude prijímať a zakazuje mu prijímať pokyny od vládnej moci, to znamená od orgánov verejnej moci, ako je vláda a ministri, hej, ale aj od podnikateľských subjektov, aby im vyhovel. To znamená, mal by byť naozaj nezávislý, mal by si rátať svoje priemery, mal by si sledovať ten trh, ako sa vyvíja, ako funguje. A ja poviem, my sme to naozaj veľmi, mali sme na to jeden útvar urobený, ktorý skutočne to, čo sme rozhodli, okamžite chodnú po tých odberateľoch a po tých ľuďoch sa pýtať, a ako to dopadlo, skúste, hej, ukážte nám, čo, ako to vlastne na nich, na ich životnú úroveň vplýv. Čiže úrad nemá čo dúfať, nemá čo sa spoliehať na rady iných, ale má mať svoju vlastnú databázu, svoje vlastné výskumy, svoje vlastné informácie. On ich má dosť, hej, on ich má dosť. Len ja sa nechcem nikoho dotknúť, hej, ale viete, že keď na úrade nerobia energetici a nerobia ekonómovia a technici, ktorí sa troška tej veci rozumejú, tak človečík, ktorý príde zo školy, hej, učiteľ, hej, môže byť ako ja, aby som ako... Ja som právnik, aby som sa tiež nevedela robiť. Ani právnik, ani sociálny pracovník to nevie posúdiť. A viete, koľko tam je takýchto ľudí teraz? Že nevedia proste z toho vyčítať a nemá ich to ani kto naučiť. Lebo začal rozhľad úrad, začal pán Janátek, a potom pokračoval v tom, a pán Juris to teda dotiahuje do konca, že proste je tam viacej riaditeľov ako pracovníkov, ktorí jednoducho ovládajú a vedia počítať. Naprosto jednej ruky teraz viem zrátať, ktorí tam ostali a ktorí naozaj vedia, o čom je regulácia, o čom sú ceny a ako by to malo fungovať. Takže na zodpovednosť treba brať prvé vládu, lebo to proste neriešila 2 roky. Od roku 2021, keď to začalo sa rúcať, tak predseda vlády riešili svoje osobné spory, svoje koaličné spory vláda. Minister hospodárstva, neviem, čo robil, proste nerobil nič. Nerobil sa žiadne prognozy, žiadne výskumy, žiadne dáta sa neanalyzovali, s nikým sa nediskutovalo. Regulačný úrad čakal na sama, že samo to vyrieši nejaký, že samo sa to stane, samo sa to vyrieši. No a máme tu 1. január, alebo teda rok 2023, a ten samo neprišiel. A máme tu to, čo prišlo, to, čo je teda. Takže asi toľko odpovedí. Ďakujem. Máte ešte nejaké otázky, lebo sa blíži 18. hodina. Čiže musia odiť hlúpi a tí, čo nemajú vôle. Presne tak. Asi jedno s druhým. To je, áno. Aj zámer, asi neskôr. Asi jedno s druhým, ale skôr je to neschopnosť. Ja to takto vidím. Možno viete, ako my, keď som prišiel do Bruselu na nejaké rokovanie a keď som s niečím nesúhlasil, ja ako biedný Slováčik, som vo funkcii možno, neviem, pol roka, a chceli nás navrieť do takej nejakej cezhraničnej výmeny, to znamená, že sa vtedy sa dohadovalo, ako sa bude platiť, keď sa bude voziť elektrina cez hranicu, čiže keď budeme my z našich elektrární transportovať elektrínu do Maďarska, do Srbska, alebo z Polska ku nám, tak tam sa nastali také, tam sú proste poplatky za prenos tej elektriny cez hranicu. Tak nás chce natiahnuť to, že do toho, že jednoducho chcú dať mechanizmus taký, ktorý bude pre Slovensko nevýhodný. To znamená, že našu Slovenskú republiku by to poškodilo zhruba nejakých, vtedy to sa vyčíslo na nejakých možno 15 či 15 miliónov eur. Ale aj to bol peniaz. Tak som povedal, ja súhlasím ako Slovensko, ja to nezahlasujem. A teraz v tom síre nastal taký
strašne ticho, že to tam ešte nezažili a teraz sa pýtajú. Teraz si ma zavolal ten Lord Mock, to bol Angličan, ktorý vlastne bol toho predseda, mal titul Lord. A si ma zavolal potom, ale Angličan, poďte, spôjte ma späť, čo sa deje. No viete, no, že toto sa to ešte nestalo, že by niekto nesúhlasil s našim návrhom. Oni tak všetko raz povýrazne. A prečo by som ja mal a Slovensko uviesť do toho, že zaplatíme 13 miliónov niekomu, keď to pritečie do Nemecka, a prečo to nestane u nás? Prečo nezaplatia Nemci alebo Rakúšania alebo iný subjekt, prečo to nestane do peniaze u nás? Toto je škandál. To je škandál, normálne sa zasadnutie zrušilo a výnos teda rozhodnutie sa neprijalo. Možno to tam treba povedať. A netreba sa to obáti. Čiže keď ste povedali, že nie, tak sa to hlavne nie uskutočne. No, o tom to je. Amen. Tak, presne tak. No, ale skôr za to, že teda všetky rozhodnutia v Únii sa prijímajú konsenzuálne, to znamená všetkými hlasmi naraz. Takže je to tak, neviem, ako teraz to funguje, možno sa aj toto zmenilo, keďže už tam nechodím, ale jednoducho, keď tú hlavu nezodvihnete a nepoviete, to nie, tak to je tak. Asi sa to nezmenilo, keď niekoľky sa snažia o to, že teda zrušíme právo veta, a to je presne o tom. Tak, tak. Dobre, tak keď to uvidíte, ja budem musieť naozaj odísť. My veľmi pekne ďakujeme. Ja ďakujem za vás, že ste ma vypočuli. Neviem, či som všetko povedal, čo vás zaujímalo, ale kedykoľvek môžete aj cez maily, alebo ako dávať otázky. Ja som v prípade, keď na budúce. V prípade, na budúce, keď budeme spolu, tak budem rád, keď zase na niečo iné sa zameriame. Možno to bolo troška chaotické, ale bude tá energetika, tie siete sú tak široký pojem, lebo každá, hlavne elektrická energia, vstupuje do všetkého. Neviem, či ste si teraz všimli a budú chodiť, už len pár sekúnd posledných. Ja mám čas. Že vstupuje do všetkého. Teraz začína, úrad vypustil hlášku, že o 2,5 eura budete platiť viacej vodné stočné. Čiže elektrika vstupuje do tohto, do vodného stočné. Teraz vstupuje vám do cien teplo, však tie kotolné, a aj vlastne vaše kotolničky, keď máte doma plynový kotol alebo čokoľvek iné, aj to potrebuje elektrickú energiu. Čiže aj to vám zdvihne vlastne vašu cenu koncovú. Čiže zovšadiaľ číha na vás strašiak vyšších cien. Nie je to strašiak, to je fakt, to je realita. Ale hovorím, je to o tom, že keď tú hlavu nezodvihneme a keď budeme ticho, keď sa o tom nepovieš, tak ja nerozumiem, prečo verejnoprávna televízia STV takúto reláciu neurobiť takúto diskuziu, kde sa o tomto porozprávame, kde sa tí zodpovední dajú takéto otázky na telo, že prečo ste toto a toto neurobili, tak a tak. Ja neviem, že nemáme takú silu na Slovensku, že by sme to nejako zorganizovali. Asi len tú referendum. A tie voľby predčasné. Takže ďakujem za pozornosť a ešte raz pekný večer vám prajem a dovidenie.